tínedžeri sú postrelení, útočník bol ich spolužiak. Učiteľ tých detí je na tom najhoršie. Vrhol sa pred svojho žiaka. Aj mne raz jeden učiteľ zachránil život. Čo otec dieťaťa? On je mŕtvý. Chcem zomrieť. 3 kilo. To je veľmi malý prírastok na váhe. Ale ja ich dojčím obidve. Poďme na urgent. Hľadáte niekoho? Nemocnica. V utorok o 20:35 na Jojke.